Ja vás zdravím, priatelia. Dneska z ranej pláže z Palomina chcem hovoriť o jednej veci. Ako môžete vidieť, som sa transformoval, som sa úplne preonačil. Neviem, či úplne. Takže začneme týmto. Toto je nezvratná transformácia, ktorú som si dal spraviť ešte v Pisaku, asi pred mesiacom a pol. Bolo to relatívne drahé, ale ten umelec, keď som ho videl, tak bol dobrý a chcel som to asi od neho. A je to vlastne ako jaguár s modrými očami. Moje totémové zviera, ktoré za mnou chodilo 1500 rokov od malička a musel som si ho dať do svojho tela. A potom som si dal pírsa a teraz tieto vlasy. Najskôr som si chcel dať také tie dozadu, čo držia takto dozadu, ale vraj to je len na 14 dní, tak možno sa uvidí potom to, až sa to proste odoznie. A dal som si to spraviť včera a je to celkom halus, že jak je to nadložené tými farbami, tak normálne moje vlasy sú dvakrát také ťažšie a moja hlava je proste ťažšia. Takže je to ako vtipné a bolo to aj vtipné ako v tom spať. Nuž ale, chcel som to spraviť a tak som to spravil. A prečo o tom hovorím a prečo sa i téma vlastne tohoto rozprávania volá iniciácie, prechody a oslavy je, že ja vlastne minulý rok, keď som bol na Islande a splatil som dlh, ktorý bol 10-ročný dlh, tak som si slúbil a chcel som to dodržať a som rád, že som to dodržal, že až to spravím, tak si dám piercing, dám si vlasy zvrkočikovať a dám si konečne kéru. Po 1500 rokoch kéru, ktorú som strašne dlho chcel. A to bola kéra čierneho jaguára. A z istého pohľadu to bude vyzerať ako estetická vec, ale z druhého pohľadu je tam i niečo hlboké, čo sa v človeku udeje, keď sa toto stane. Pretože pre mňa toto bolo niečo ako zvládnutá skúška. Alebo dokončená istá fáza života. Alebo, ja neviem, vyčistenie následkov istej fázy života, kde som sa snažil robiť biznisy v Prahe, biznisy, ktoré možno boli srdcové, alebo niektoré ako mohli byť srdcové, ale som ich hrotil hodne z hlavy. A že som tam ako niečo si dokončil, nejakú karmu vyžral, neviem, ale niečo dotiahol do konca a niečo proste dotiahol do úspešného konca, do víťazstva. Takže bolo pre mňa dôležité tento prechod, alebo nejakú takúto osobnú iniciáciu potom osláviť. A často rôzne tie indiánske alebo proste tradičné kultúry, a nielen indiánske, myslím si, že sa to dialo aj v našej slovanskej tradícii, to robili tak, že to zapisovali do tela nejakým spôsobom. Niečo potom sa v tom človeku zmenilo. A často sa stávalo i to, že muž, chlapec, ale takisto možno i žena, o čom až toľko neviem, bol pravdepodobne prijatý medzi nejaký kruh chlapov a bol proste potlapkaný po pleci, bol oslávený, alebo aj keď sa diala, keď sa robilo iniciácia rytierov do rytierského rádu, tak vždy prebiehal nejaký rituál, kde bola nejaká rada nejakých ľudí, nejakých mužov. A to si myslím, že je tiež dôležitá vec, ktorá sa možno toľko nedieje masovo, že ten človek, ktorý nejakú skúšku prekoná alebo niečo zvládne, tak je potom nejakým spôsobom korunovaný alebo ocenený a prijatý medzi nejaký kruh. Každopádne vo svojom živote som si povedal, že spravím toto, keď to zvládnem a fakt, ako som povedal, som rád, že sa mi to podarilo a že som to ako dotiahol a splnil si. Trvalo mi to asi rok. Vlastne len tá samotná kéra, keby sa berieme tetovanie, tak moja trvala 6 hodín, čo je ako asi relatívne dlho, ja neviem, je to moja prvá kéra. Či budú ešte nejaké ďalšie, to nevím. A bola to taká, nie že bolesť, ale taká drobná, rozčuľujúca bolesť celých 6 hodín, nepríjemná bolesť. A musím povedať, že už len tá kéra sama o sebe je vlastne niečo ako iniciácia. A ako bežná kéra. Tento typek, ktorý mi túto kéru robil, bol ako duchovne zameraný človek, takže on to má posadené viac ako rituálne. Takže som rád, že to bolo od neho. A bolo to možno fakt niečo viac ako rituál. Ale ako bežná kéra, tam sa to asi moc nepraktizuje. Ale vravím, i tá bežná kéra je
niečo, čo sa samo o sebe približuje rituálu, že to vôbec človek ako zvládne a dojde do toho konca. Inak pak u tej kéry som mesiac vlastne nemohol cvičiť, to je strašné hrozné, si dáte nejakú zmenu na tele a nemôžete teraz 1000 rokov niečo robiť. Musel som to stále krémovať a niečo a nemohol poriadne cvičiť. Pak piercing, ľudia boží, to bolo celkom rýchle. Ja už keď som mal 15 rokov, tak som mal 4 piercingy v uchu. A tento nebol moc bolestivý, bola to len taká pichlavá, rýchla bolesť. A typek mu potom ako vybavoval, že 2 týždne to bude musieť nejak ako dezinfikovať. Ja som nejak po dní dvoch proste sa to pozrel do zrkadla, pozrel som sa do srdca na pocity a vravím si, bude to v pohode? Bude to v pohode. Som všetku dezinfekciu vyhodil a vlastne nič sa nedialo, žiadne komplikácie, bolo to absolútne v pohode. Jediná vec, čo sa mi stala, že pak som skúšal, v písaku som bol na nejakom thaiboxe 2 alebo 3 krát, tak som ho musel zložiť a medzi tým som strátil tú guličku hore. Tak som si musel kúpiť ešte jeden piercing, medzi tým to zarástlo, tak som si kúpil ešte druhý a dostal ešte druhú dieru do toho istého miesta. No, tak. Každopádne to tiež asi nebude asi trvalé, pretože až sa vrátim niekde možno stálejšie, tak budem chcieť robiť bojové umenia, thajský box, MMA alebo niečo a na to proste piercing, to ako moc máte možnosť, že dostaneš jednu bombu a odletí ti polka obočia. No a potom moje vrkvočiky The Braids. Tak pôvodne, ako som hovoril, som si chcel dať spraviť trošku iné, ale bolo mi povedané, že tento africký štýl, že človek môže nosiť dlhšie, pretože sa dá umývať hlava. Nie teplou vodou, vraj len studenou vodou. A dá sa to aj stiahnuť ako do ako vrkoča. No ale vravím, je to ako zaujímavé, je to taká asi letná záležitosť, tak sa uvidí, ale niečo také halúzne som chcel spraviť. Som chcel spraviť niečo zo srdca, žiť, ľudia boží, že život nie je taký ako vážny a žiť podľa toho, ako človek uzná za vhodné. A tiež ako čo si spomínam, alebo čo je známe, tak v slovanskej tradícii Jánošík a neviem, proste starí zbojníci a proste ľudia, chlapi, nosili rôzne vrkoče, možno nie takéto, ale iné. Vrkoče nosili valašky, opasky a neviem čo všetko a tieto veci ma celkom začínajú priťahovať. A aj proste ako nejaká práca s vlasmi, hlavne keď sú dlhšie, aj ako v nejakých starých kultúrach. Vlasy sú vlastne predĺženie nervovej sústavy, takže keď sú nejakým spôsobom zapletené, učesané alebo je onestarané, tak vlastne keby to náš príjimač elektrického alebo aj bioelektrického pola, naša intuícia sa zosiluje a keď sa o vlasy staráme, tak sme ako nás to posiluje aj na úrovni ako seba rozvoja. A keď niekto úplne pečie na svoje vlasy, neviem ako je to s dreadmi, tam sa tie vlasy zapalujú a nehovoriac o tom, že tí ľudia často hulia trávu, že či to ako nejak posiluje elektrický obvod z tela, to vôbec neviem. Takže ľudia zlatí, zatiaľ toľko k mojej osobnej oslave a iniciácii a prechode, že som si to dal nejakým spôsobom zapísať do tela, i keď niektoré veci na krátku dobu. A ja sa zatiaľ s vami lúčim. Čus!